No takže k tým obratom asi tak, že teraz posledné 3 mesiace my sme aj strašne, ja som si aj urobil strašne dobrý tým ľudí okolo seba, čo urobil strašne veľa a veľa týchto CEO hovorí presne o tom, že oklop sa dobrými ľuďmi a poviete hore a je to strašne pravda, pretože jak mi pomohol aj brat s tým, že on robí mi akože skladník, ale to on manažuje celý sklad a manažuje aj ako fakturizácie v rámci toho, že s faktúru spojiť so skladom a tak ďalej. Plus ešte manažuje mi aj ľudí, čo tam mám prakticky, lebo je taký ráznejší typ v tomto, čo sa mi aj páči. Tak to je jeden, čo mi strašne pomohol s vecami. Potom, čo mi išli podo mňa teraz akože jeho priateľka a jedna ešte šikovná tie priateľky kamoška, tak to strašne veľa robí, ty kokos. To je fakt, že za prvé koľko času mi to teraz ušetril, ja som nemal už čas ani vysrať. Hej, za druhé, čo ten tým urobí, že dáme spolu meeting a všetci sa rozprávame o tom, že ako to vylepšiť. Hej, za tretie, brat mi ušetril mesačne také náklady, ty kokos, že ja som bol z toho piči, len také našiel chybičky, že toto by sme mohli zameniť za toto, túto spoločnosť za túto a túto by sme si mohli vyžiadať lepšie podmienky a tak ďalej. A ja som mal proste ušetrené mesačne proste 5 cifru, vieš, to proste, že extrém, hej. A to takto len došiel a proste hneď. Čiže toto hovorím, že tým okolo teba robí strašne veľa, obklopí sa dobrými ľuďmi a potom ešte máme jedného strašne šikovného developera, ktorý je fanatik proste, že fanatik, hej, ty kokos, to ja nechápem, ale akože obdivujem ho, pozdravujem, fakt ho obdivujem, akože, že a je s ním aj sranda všetko, ale fakt ho obdivujem, akože je fakt, že halúzák a potom strašne šikovný grafik, hej, fakt, že aj to akože aj robí stále, ak drbnutý už mi občas aj ľúto, lebo ja mu takto iba lúpem projekt za projektom a tým, že už takto tak ja som musel ešte zobrať ďalšieho grafika, on sa zobral pod seba